Je pondelok, dátum 25. september, začínajú televízne správy. Vitajte pri sledovaní. Prezident Aleksandr Vučič dnes prijal veľvyslanca Ruskej federácie Aleksandra Bocan-Charchenka a oboznámil ho o faktoch týkajúcich sa Kosova a Metochie, že sa tam robia brutálne etnické čistky, ktoré s podporou medzinárodného spoločenstva organizuje predseda vlády Prištiny Albin Kurti. Ako prezident zverejnil na svojom instagramovom profile, s Charchenkom mal vážny, dôležitý rozhovor a je ruskému kolegovi vďačný, že vypočul srbskú stranu. Ako Vučič uzavrel, rozhodnutie, čo ďalej, chce priniesť s chladnou hlavou po všetkých analýzach a tak, aby Srbsko chránilo svoj národ na Kosove. Dnes sa začalo s vyplácaním jednorázovej finančnej pomoci vo výške 10 000 dinárov, o ktorú sa uchádzali rodičia viac ako 1,1 milióna detí. Všetci prihlásení, ktorí nedostali financie na účet dnes, mali by ich dostať v priebehu zajtrajška. Ako Mali vysvetlil, dnes vyčlenili peniaze pre 500 000 detí a zvyšný 500 000 detí je na rade 26. septembra, teda zajtra. Počas víkendu sa v rumunskom Nadlaku uskutočnil festival s názvom Cez Nadlakie. Na festivale sa zúčastnili aj predstavitelia zo Starej Pazovy, a to Andrea Opavská, Lea Jašová a Anna Jašová. Ide o prehliadku solistov slovenskej ľudovej piesne, ktorá sa realizuje už 23 rokov a zúčastňujú sa tu speváci ľudových piesní zo Srbska, Rumunska a Maďarska, ktorí sú zaradení do niekoľkých kategórií. Medzi dospelými si Anna Jašová vyspievala druhú cenu odbornej poroty. Na Vidovdánskom námestí v Bánovciach Dunaj sa zišlo mnoho ľudí, aby podporili humanitárny koncert Podunajsko za kosmet. Okrem členov kultúrnych umeleckých spolkov z Nových a Starých Bánoviec a Belegiša vystúpili aj umelci pôvodom z Kosova. Program otvoril detský chór chrámu svätého Vasilia Ostrožského z Nových Bánoviec s repertoárom kosovských piesní. Išlo v poradí o tretí ročník takéhoto koncertu na pomoc Kosovu a Metochii, ktorý organizujú Pravoslávna kresťanská spoločnosť Prepodobná Anastásia Srbska z Belegiša a humanitárna organizácia Všetci za kosmet. Organizátori chcú pomôcť srbskému národu na Kosove a Metochii, koľko môžu, a každý z návštevníkov mohol prispieť dobrovoľným príspevkom, ktorý bude využitý na humanitárne účely v Kosove a Metochii. Pomôže sa rodinám, národnej kuchyni, kláštorom, kostolom a všetkým, ktorí to potrebujú. V Golubinciach sa poprvýkrát organizovalo zaujímavé medzinárodné stretnutie kováčov, respektíve podkúvačov, ktorí podkúvajú kone. Stretli sa tu majstri tohto remesla zo Srbska, Chorvátska, Slovinska a Bosny a Hercegoviny. Majstri podkúvali kobylu Drinu a, ako povedal organizátor Stevan Vidovič, symbolicky chceli spojiť na jednom mieste celú Juhosláviu. Kobyle totiž jednu nohu podkúval Srb, druhú Chorvát a ďalšie dve Slovinec a Bosniak. Zišli sa tu aj viacerí záujemcovia, ktorí sa chceli priučiť niečomu novému od majstrov z iných krajín. Ak si chcete upratať skrine, je na to pravý čas. Ešte počas tohto týždňa sa na Novej evanjelickej fare koná zbierka vecí na predajný second-hand bazár. Veci, rozumie sa, čisté a nepoškodené oblečenie, obuv, textil do domácnosti, ako sú obrusy, záclony, závesy, posteľná bielizeň, ale aj hračky, dekorácie či bižutériu, môžete doniesť na faru v úradujúcich hodinách pokladníka, a to je ešte vo štvrtok od 9. do 14. hodiny. Predajný bazár sa uskutoční od 2. do 6. októbra. Výťažok z predaja bude využitý na humanitárne účely. Ešte pozvánka do kina, tak ako dnes aj zajtra sa v Starej Pazove premietajú tradične dva filmy. O 18. hodine je pripravený titul pre deti Bocian Richard 2. Je to nové animované dobrodružstvo o tom, že Bocian nechce letieť so svojím krdľom, chce sa osamostatniť a na ceste stretneť krdeľ vrabcov, ktorým treba pomôcť. O 20. hodine na programe film Opátka z pekla, americký horor. Vstupné do kina je 350 dinárov. Bowlingový klub Jadran v sobotu na svojom teréne v rámci 3. kola Superligy Srbska zvíťazil nad klubom KK Výchor zo Sombora. Výsledok stretnutia 7-1. Jadran tak získal prvé superligové víťazstvo. Ďalšie stretnutie v rámci tohto najvyššieho rangu súťaže, v ktorom účinkujú aj hráči z Jadranu,
Bude sa hrať budúcu nedeľu v Subotici s družstvom Spartak 024. Futbalové výsledky: v 7. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac po 4 prehrách už tretíkrát po sebe vyhral, tentoraz zvíťazil nad klubom Radničky v Zrenjanine 2-0. Podunavac prehral v Belegiši, kde sa stretol so Slovenom z Rumy 0-1. Jednota Stará Pazova prehrala s Tisou Zadorianu 1-2. V 7. kole Vojvodinská liga skupina Juh Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Slogou z Temerína 3-1. Dunaj zo Starých Bánoviec na hosťovaní v Báčkom Jarku zvíťazil nad Mladosťou 2-1. Novopazovský klub Radničky v Beočíne prehral s Cementom 0-1. A ešte 7. kolo srbská liga: Sremac z Vojky prehral vo Vogni so Slogou 0-1. 4. kolo obecná liga: Sloga v Krneševciach vyhrala nad Lovcom z Karlovčiča 2-1. Utorok polooblačný, do obeda viac oblakov, po obede prevaha slnečných lúčov, teploty od 14 do 28 stupňov a mierny vietor prevažne zo severovýchodnej strany. A ešte meninová bodka. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Vladislav, zajtra Edita a Vladislava. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.